že toto je katastrofálne riadenie katastrofálnej situácie, kritizuje aj hádky v koalícii a upozorňuje, že potrebujeme v krajine plán, čo ďalej. Firmy dlhodobo hovoria, že v manažovaní koronakrízy je chaos a krajina nemá dlhodobý plán. Viac už s riaditeľom Asociácie zamestnávateľských zväzov, Rastislavom Machunkom, vítajte. Dobrý deň, prajem. Pán Machunka, ako to vyzerá, ten chaos z pohľadu zamestnávateľov? Ako to vyzerá z pohľadu novinárov? Vieme aj z pohľadu toho testovania, ale ako to zažívate teda vy, ten chaos? Jednoducho, neustále sa menia pravidlá. My dnes naozaj nevieme, čo bude najbližší deň. A dozvedáme sa to na tlačovkách. Aj keď treba povedať, že trošku sa to posunulo vpred, pretože prebehli isté rokovania s predstaviteľmi vlády, kde by sa mali nastaviť pravidlá, kde sa nastavili pravidlá a kde pravdepodobne do budúcna by sa tá situácia mohla trošku zmeniť s tým, že ak sa prijmajú opatrenia, či už vyhlášky hygienikov, ale aj samozrejme legislatívny proces, tak je nevyhnutné, aby tam bola spätná väzba od zamestnávateľov a nie len teda od nás, ale aj potom od našich členov a podobne. Pretože ak pripravíme zákony, ktoré máme realizovať u nás v rámci firiem, tak tá spätná väzba tam musí byť. Ak tam nie je, tak veľmi často sa stanú chyby a musí sa to neustále opravovať. A to sa deje práve teraz. Samozrejme, že trošku do toho nahráva aj situácia s odborármi, ktorí sa nechcú zúčastňovať tripartity, opakovane to odmietli. A potom ani štandardný sociálny dialog na Slovensku nemôže fungovať. A celé to vyústilo do naozaj takého komunikačného vákua medzi vládou, nami, a to všetko spôsobuje vážne problémy. Pokiaľ ide o riadenie krízy ako takej, tak tu naozaj bez ohľadu na komunikáciu s vládou sme svedkami, či už občania, alebo my, naozaj veľmi vážneho chaosu, ktorý tu doteraz bol vnášaný. Veď my sme sa všetci potešili možno po tom testovaní, ktoré bolo v októbri, novembri, keď ústredný krízový štáb pripravil zámer, že sa budeme pravidelne testovať tak, aby sme nemuseli zatvárať ekonomiku a to testovanie bude nástrojom na to, aby sme držali tú krízu na úzde, tú pandémiu na úzde. Ale potom prišiel december, kde namiesto toho, aby sa situácia s testami riešila, tak to bolo naozaj ako istý nástroj politického vydierania medzi SAS a Olano a podobne. A doplatili sme na to všetci, doplatili na to ľudia, samozrejme svojim zdravím a doplatili sme na to aj my, aj firmy, tým, že máme už niekoľko týždňov zavretú ekonomiku a čísla, ktoré sú veľmi zlé a ktoré sa budú ťažko dávať späť. Dnes je situácia taká, že keď si spomenieme na to posledné týždňové rokovanie v podstate s prestávkami vlády, ktoré rozhodlo o tom testovaní, kde najskôr to bude v nedeľu, potom to bude v stredu riešili nahrávku, a potom to bolo nakoniec až v nedeľu, kde s istým takým ozaj ako dobrým zámerom sa snažili predstaviť testovanie vo firmách a s nádejou, že to budeme robiť vo veľkom, tak potom nasledovali kroky, kedy až v stredu sme sa dozvedeli po obede nejaký manuál, ktorý tu mal byť, ktorý ale naozaj nedáva ten priestor na to, aby sme masívne testovali vo firmách. Takže toto je ten prípad, kedy ako tá kríza sa nemá riadiť, kde treba jasný plán. Máme pripravený, ale to je taký operatívny plán viac menej, ktorý je ten COVID-automat, kde máme isté výhrady v tej čiernej fáze, ale inak v podstate je to dobrý materiál, ktorý na to operatívne riadenie môže byť, ale potrebujeme mať jasný plán, ktorý by nás mal vyviesť z tejto krízy. Mali by aj ľudia, aj my, aj všetci potrebujeme vidieť jasný scénar očkovania a potom aj postupné otváranie ekonomiky a čo ďalej v ďalších mesiacoch. A toto nám tu také strategické videnie, ako s pandémiou ďalej na nasledujúce týždne chýba. Rozumiem. K tomu sa ešte inak dostaneme. Vy ste ale teda povedali aj toto. Vláda riadenie v tejto pandemickej situácii absolútne nezvláda. No nezvládá to ani opozícia. Najlepšie by bolo, keby si všetci dali politickú prestávku aspoň na pol roka. Ja rozumiem tomu výroku, ale asi teda sa zhodneme, že vláda si nemôže dať prestávku a že bez tých politikov to vlastne teraz nejde. Čiže skúste mi povedať, že čo by bolo ideálne, aby začali teraz robiť? No politici si majú dať prestávku a manažéri nie. Čiže ak povieme, že člen vlády je politik a manažér, tak tú politickú svoju časť nech si dá do autu. A rovnako tak opozícia, pretože naozaj tá situácia je nesmierne vážna a teraz aj opozícia by mala ustúpiť. Samozrejme, že tie rôzne návrhy na referendum o predčasných voľbách a podobne, to je skôr taký nástrel a snahu udržať v nejakom nejaké aktivite svojich voličov, pretože žiadna dnes politická strana nechce ísť do vlády v týchto naozaj ťažkých časoch. Bude to nesmierne náročné pre nasledujúce roky.
aj vzhľadom na dlh, ktorý je tu, aj celé obdobie, ktoré bude, tak bude nesmierne náročné, nebude prijať nejakým politickým bodom a ich získavaniu. Dnes potrebujeme, aby sme sa venovali naozaj manažovaniu krízy a neriešili, že či to rozhodnutie nám bude pridávať body politické alebo nebude pridávať body politické, či má Olano viac alebo SAS väčšie preferencie a podobne, a či dokážeme rozhodnutie alebo návrh, ktorý príde z nejakej pandemickej komisie alebo z vlády zo strany opozície zotrieť alebo nezotrieť, tak toto treba dať všetko bokom a treba sa venovať naozaj čisto aj zo strany Národnej rady Slovenskej republiky, aj zo strany vlády manažovaniu krízy a vyvedeniu Slovenska z týchto problémov, ktoré tu sú. Čiže tvrdý krízový manažment bez ohľadu na politické dopady, tak aby to aj opozícia nezneužívala, a to, čo treba prijať, tie opatrenia, ktoré treba prijať a ktoré môžu byť politicky nepriateľné v prípade nejakých politických marketérov, ktorí by ich odsúdili, pretože môžu znamenať zníženie preferencií, tak toto treba dať všetko bokom a takto som to v tomto kontexte myslel. Vy ste to už spomínali a to, že teda tripartita nerokuje, sú tam teda problémy medzi odborármi a koalíciou, ale vy ste spomínali, že teda vláda nekomunikuje veľmi ani so zamestnávateľmi. Vidíme, že zákony idú často bez pripomienkového konania ako poslanecké návrhy v parlamente, bez diskusie. Teraz viem, že vás sa to netýka, ale už len pri voľbe špeciálneho prokurátora sa zabudlo na previerku, teraz sa to riešilo, čiže sú tam aj chyby, ktoré vznikajú presne pri tej rýchlosti. Vy sledujete vôbec, alebo stíhate sledovať všetky tie zmeny, ktoré sa vlastne dejú bez diskusie a týkajú sa aj zamestnávateľov? Veľmi ťažko stíhame sledovať, pretože častokrát je v skrátenom legislatívnom procese alebo poslaneckým návrhom, kde naozaj je to oveľa, oveľa zložitejšie a ťažšie. A nasleduje to, že sa vznikne odpor k tomu, čo sa prijalo, že sa to nedá niekedy ani vôbec nerealizovať a musí sa to okamžite meniť, takže znova ďalší legislatívny proces. Ale ako som spomínal, minulý týždeň piatok prebehlo rokovanie s predstaviteľmi vlády, dohodol sa istý proces, ktorý by mal sa potom štandardizovať, keď príde novela zákona o trojstranných rokovaniach, ktorá by mala vyriešiť ten problém zo strany odborárov, ktorí blokujú tripartitu, aspoň tak si to vláda predstavuje. A mali by sme potom normálne štandardným spôsobom postupovať v rokovaniach. Takže dnes sa ten proces nastavil, čiže dnes na aktuálna situácia je taká, že napríklad v piatok bude ekonomický krízový štáb, ktorý v podstate po nejakých, myslím si, že v podstate až dvoch mesiacoch opätovne zasadne a malo by sa to dostať do nejakých pravidelných zasadnutí, tak aby sme tieto problémy, ktoré sa tu naozaj v tom vianočnom období eskalovali, neopakovali. Vláda si to uvedomuje, ale pristúpila k tomu pozitívne, že tie rokovania teda prebehli a je tu prístup z ich strany a nádej na to, že sa to bude meniť. Poďme teraz k tomu testovaniu. Ako vlastne vyzerá to testovanie vo firmách? Lebo jedna vec je, že teraz bolo plošné testovanie, alebo teda screening, ako to nazval premiér. Druhá vec je, že epidemiológovia neustále hovoria, že práve veľké fabriky by mali každý deň pretestovať všetkých svojich zamestnancov, aby vedeli tých najinfekčnejších vlastne odchytiť a mali by to robiť antigenovými testami. Deje sa to už, viem, že niektoré firmy si to robia už dlhšie samé, ale teraz hovorme vo všeobecnosti, automobilky, veľké firmy robia to? Áno, robíme to, napríklad my to robíme už od októbra. Či to robíme niekde na pravidelnej báze, niekde z hľadiska dohľadávania kontaktov v rámci firmy, keď bol nejaký pozitívny zamestnanec identifikovaný. Po novom roku pristúpili sme viaceré firmy k tomu, že to robíme naozaj na 7-dňovej báze, bez ohľadu na to, že či nám to vláda prikazuje alebo neprikazuje. Potom do toho vstúpilo to, čo som spomínal, teda uznesenie vlády o tomto kvázi plošnom screeningovom testovaní, kde sme sa do toho mohli zapojiť už s podporou vlády. Doteraz to bolo v podstate bez akýkoľvek príspevkov zo strany vlády, aj keď je to v podstate spoločenská, prospoločenská činnosť, pretože my, ak zamestnanca otestujeme, zachytíme, tak potom sa ani v rámci svojho spoločenského a osobného života nezúčastne s kontaktami a podobne, a je to určite prospešné. Tie náklady, ktoré nám 3,50 na jedno zamestnanca sú generované, tak to sú samozrejme nedostatočné, veď obce majú 5 eur a tiež tvrdia, a sme zachytili, že je to pre nich nízka suma. Samozrejme, že je tam naozaj veľa nákladov, ktoré sú spojené aj s administratívou, ale predovšetkým s likvidáciou odpadu, z nové náklady, to všetko je v tých 3,50 eur a je to nedostatočné. Čiže my, ak sme chceli plošne
Do tohoto testovania vo finále zapojiť aj rodinných príslušníkov a podobne, takto nevieme robiť zväčša, pretože ideme s tým do straty, ale uvedome si aj benefity, ktoré máme z tohto testovania. Jednak je to benefit pre zamestnanca, ale samozrejme aj my vieme, že ten zamestnanec bol otestovaný a sa nám vtedy 27. alebo pri tých jednotlivých termínoch, ktoré budú nasledovať, do práce dostaví, pretože to testovanie stihol absolvovať priamo u nás vo firme komfortne počas pracovnej smeny. Takže máme z toho isté výhody a benefity aj my a v tomto budeme pokračovať. To testovanie si treba uvedomiť, že napriek tým rôzne vyhlásené, že to posledné a podobne, tak ak bude naozaj platiť COVID automat, tak to rozhodne nie je posledné testovanie, ale s tým testovaním sa tu budeme trápiť niekoľko týždňov, niekoľko mesiacov, pretože ak už v červenej a potom aj tej tmavo-červenej zóne toho COVID automatu je to testovanie na 7-dňovej, respektíve v tej červenej fáze, tej miernejšej, na 14-dňovej frekvenčnej báze, čiže budeme musieť pravidelne pretestovať už na základe tohto COVID-u automatu zamestnancov vo firmách, čo samozrejme by nám malo dať istú nádej na to, že sa nám nebudú stávať problémy nejakého hromadnej infekcií na pracovisku a potom aj problémy s zabezpečením výroby a chodu firmy, pretože aj to sa dialo. No, to presne chcem povedať, že ja rozumiem, že sú to spojené výdavky pre zamestnávateľov, ale teda štát na to prispieje 3,50 a zároveň pre firmy je asi lacnejšie pretestovať, ako neotvoriť firmu. Čiže nie je to dostatočné, že niečo dá do toho aj zamestnávateľ a niečo prispieje štát? Určite áno, veď to som povedal, že je to benefit, ktorý vnímame aj my a má to prínosy aj pre nás. Samozrejme plus testy, treba povedať, že štát poskytne testy na testovanie, ktoré sme inak doteraz platili tiež my. Takže ten náklad na testovanie bol doteraz okolo 9,50 až 10 eur podľa toho, aká firma sa do toho pustila. Ale tých firm, ktoré reálne testujú, nie je až tak veľmi veľa. To, čo sme mysleli, že to bude naozaj masívne sa chcieť, alebo vláda chce, aby sa to masívne rozširilo vo firmách, tak to sa nestalo. Mnohé firmy sa do toho práve, pretože vždy to bude pre nich aj tých 3,50 strata, samozrejme nejaká organizácia k tomu, ktorú treba zabezpečiť a podobne, sa do toho nehrnú. A niektoré väčšie firmy to napriek tomu, že tam boli také rôzne úvahy o tom, že povinnosť, ktorá sa našťastie nedala do tej vyhlášky hlavného hygienika, povinnosť, aby pretestovali firmy nad 500 zamestnancov, pretože by to nedokázali zabezpečiť. Napríklad firmy, ktoré majú zamestnancov v rôznych strediskách po celom Slovensku, tak nevedia v rámci nejakej povinnosti to zabezpečiť vo vlastnej režii a museli by to tak či tak riešiť dodavateľsky. Takže to testovanie vo firmách má rozhodne význam, ale je dobre, že je dobrovoľné, pretože nie každý si to môže dovoliť, nie každý chce do toho jednoducho ísť. Zacitujem ministra financií Eduarda Hegera, ktorý pre denník E povedal toto. Druhá vlna pandémie má menší vplyv na ekonomiku v porovnaní s prvou vlnou. Potvrdzuje to aj veľmi stabilný trh práce, miera evidovanej nezamestnanosti dosiahla po sezónnom očistení v decembri 7,7%, čo je len o 1 percentuálny bod viac ako v novembri. Z uvedeného dôvodu ministerstvo financií považuje existujúcu pomoc za dostatočne účinnú. Začneme prvým výrokom, ktorý povedal, či má teda druhá vlna pandémie menší vplyv na ekonomiku. Asi sa teda zhodneme, že možno na veľké firmy áno, pretože tie boli zatvorené počas prvej vlny, ale reštaurácia, fitness centra alebo rekreačný celý sektor, tí by asi nesúhlasili. Určite je to tak, ako ste povedala, pretože tá prvá vlna bola poznačená takým naozaj plošným zatváraním priemyslu, a to nie len teda na Slovensku, ale aj v okolitých krajinách, v Taliansku vieme, že bol naozaj tvrdý lockdown, kde priemyselné podniky nefungovali. Naše firmy mali problémy so subdodávkami, aj samozrejme s realizáciou potom exportu svojich výrobkov, a to boli vážne dopady na ekonomiku. To sa našťastie teraz nedeje a priemysel v tejto chvíli zásadným spôsobom, samozrejme sa nájdu nejaké výnimky, zatiaľ tie dopady druhej vlny nepociťuje. Úplne iná situácia je to, čo je zavreté z hľadiska rozhodnutia hygienikov, čiže to sú to maloobchodné prevádzky, ktoré sú zavreté, či už sú to lyžiarske strediska, hotely, reštaurácie, fitness centra. Toto všetko naozaj má veľmi vážny dopad, predovšetkým, pretože to trvá veľmi, veľmi dlho. Lyžiarske strediska majú jedinečnú sezónu, tak tam sa to už nedá opakovať. A dobehnúť, ako v lete sa dalo dobehnúť letná sezóna. Takže toto bude mať vážne následky. Vidíme teraz, že už sa rozbiehajú hromadné prepúšťania.
v týchto segmentoch a pravdepodobne tá pomoc nepomôže. Že do akej miery je to číslo nezamestnanosti vlastne reálne, keď stále ešte beží tá pomoc? Sú niektorí ekonomovia, ktorí upozorňujú, že ako náhle skončí tá pomoc, tie dotácie od vlády, tak až potom sa vlastne spustí to prepúšťanie a uvidíme reálne dopady. Napríklad teda Igor Rataj z GNT ohlásil, že už teraz musia zrušiť 260 pracovných miest, 180 ľudí v horských strediskách, akvaparkoch a manažmente a 80 zamestnancov ukončí pomer, lebo majú teda zmluvy na dobu určitú skúšobnú lehotu alebo pôjdu do dôchodku. Toto nebude ešte teda násobne horšie a to číslo, o ktorom minister hovorí 7,7, nebude teda naozaj rapidne stúpať? Myslím si, že bude stúpať miera nezamestnanosti, pretože takto dlho držať uzavretú ekonomiku nie je možné z hľadiska kondície štátneho rozpočtu a tie dopady, ktoré sú do vyčerpaných firiem, ktoré vlastne v rezervy minuli už v tej prvej vlne, tak už teraz v podstate nemajú žiadne rezervy a pokiaľ ide o nejakú rodinnú firmu, ktorá prevádzkuje penzión, tak naozaj nemá z čoho fungovať a iné ako zatvorenie a možno osobný bankrot ich v budúcnosti asi ťažko môže čakať. Takže tá situácia sa pravdepodobne bude zhoršovať a to, čo si spomínala, že po skončení pomoci pravdepodobne pôjde nejaká ďalšia vlna prepúšťania, tak pravdepodobne áno, ale treba si uvedomiť, že pravdepodobne tá pomoc predpokladáme, že skončí, keď skončí aj pandémia a skončí teda zlé ekonomické časy a v súvislosti s tým by sa pravdepodobne mala už v tom čase aj štartovať ekonomika, čiže by sa to tak malo premiešať, že tie miesta, ktoré sú dnes umelo držané z hľadiska podpory, ale z hľadiska trhových nástrojov by už dávno nemali byť a bez ohľadu na to, či to pandémia je alebo nie, tak zaniknú tak jednorazovo, ale zároveň postupne, ako sa bude ekonomika otvárať, tak by sa postupne tí ľudia mohli dostávať naspäť do pracovného procesu. To je taký ten optimistický scenár. Takže nebuďme úplne pesimisti, ale naozaj tamto, ten pohyb na pracovnom trhu v tomto roku bude oveľa výraznejší, ako sme boli doteraz zvyknutí. Vy ste to tiež už naznačovali, ako vlastne budú vyzerať nasledujúce roky podľa vás, z vašej perspektívy. Niektorí si zobrali úvery na preklenutie tejto situácie, niektorí odkladali splátky, hypotéky. Nie je zatiaľ jasné, ako presne bude fungovať ekonomika. Sme predsa len exportná krajina, nevieme, ako dlho toto ešte bude trvať, predsa len v celej Európe, nielen teda na Slovensku. Aké máte teda prognózy pre podnikateľov na Slovensku v roku 2021 a 2022? No, bude to ťažké obdobie. Ja som to spomínal aj pri tej politickej vsúke, že to najbližšie obdobie bude nesmierne náročné pre riadenie štátu a ak sú nie v dobrej kondícii financie štátu, čo nie sú, jednoducho nie sú, pretože sme správne použili finančné prostriedky na boj proti pandémii, tak tá situácia určite bude vytvárať tlak na daňových poplatníkov, na celú ekonomiku, takže to obdobie najbližšie bude pre podnikateľský sektor, ale aj pre bežných občanov, to s tým priamo súvisí, pretože ak sa nedarí dostatočne firmám, tak ani tie benefity, ktoré môžu firmy poskytovať zamestnancom, či už mzdový náraz a podobne, nebudú také, ako sme boli teraz zvyknutí. Ak niekto počítal s nejakým nekonečným rastom mzdy pri rokovaní o hypotekárnom úvere, no tak bude veľmi sklamaný a bude mať ťažké časy. Takže, a to sa samozrejme praví potom aj v domácej spotrebe, alebo všetkom, čo s tým súvisí, pretože ekonomika je naozaj veľmi prepojená, tak tie najbližšie obdobia, ktoré nás čakajú, nebudú určite mať nič spoločné s tým, čo sme prežívali v predchádzajúcich niekoľkých mesiacoch. Ale zároveň treba spomenúť veľmi férovo, že tie roky 2018 a 2019 sme vôbec nevyžili na to, aby sme sa pripravili na krízu, ktorá už vtedy bola na spadnutie, síce ekonomická nie je takáto, ale sme jednoducho míňali zdroje na politickú kampaň z štátneho rozpočtu, čo sme zásadným spôsobom kritizovali z hľadiska predchádzajúcej vlády a teraz sa nám to naozaj vo vážnej miere prejaví a je to škoda. To boli aj 13. dôchodky a iné diskusie, ktoré sa viedli práve pred voľbami. Máte pocit, že táto vláda sa pripravuje práve na to krízové obdobie a teraz myslím v rozpočte. Zdá sa vám, že berie dostatočne vážne tú situáciu na základe toho rozpočtu, ktorý teraz schválila na budúci rok? No, treba povedať, tento rozpočet prvýkrát v histórii Slovenskej republiky nebol prerokovaný v hospodárskej sociálnej rade. Takže my sa k nemu nejako ani zásadným spôsobom nevyjadrovali, ale ten rozpočet je umením možného v tomto prípade, ani by sme ho zásadným spôsobom nejako nepodrobili kritike, pretože ešte stále sme v čase, kedy potrebujeme masívne podporovať ekonomiku zo strany rozpočtu a na to ten rozpočet je určený. Ale tie ďalšie obdobia, ktoré prídu, tak musia byť naozaj obdobím šetrenia. Ale nielen teda šetrenia, ale predovšetkým zásadných štrukturálnych reforiem. Táto vláda má možnosť a kapacitu a aj teda predovšetkým na strane ministerstva hospodárstva aj
istý potenciál na to, aby pripravila naozaj veľmi dobré reformy z hľadiska zlepšenia podnikateľského prostredia. A pravdepodobne táto naozaj ťaživá ekonomická situácia bude akcelerovať, aspoň to veríme, bude akcelerovať takéto ochotu príjmať takéto rozhodnutia, ktoré nie vždy sú spríjmané z hľadiska tej politických benefitov pre jednotlivé strany, ale budú viac nevyhnutné z hľadiska ekonomiky. A to dáva istú nádej, že to je to zlé na tej kríze, čo sa zvyčajne udeje. Boli sme toho svedkami aj v čase napríklad čisto ľavicovej vlády, prvej Ficovej, kedy tiež aj čisto ľavicová vláda prijímala rozhodnutia v čase krízy, ktoré boli v prospech ekonomiky a musela to robiť, tak teraz dávame si istú nádej, že to táto vláda bude robiť možno vo veľa väčšej, razantnejšej miere, pretože to program vyhlásenie vlády, ktoré, ak by tu kríza nebola, tak v tej časti ministerstva hospodárstva a podnikateľské prostredie sme naozaj veľmi pozitívne hodnotili, tak uvidíme, ako to bude ďalej prebiehať, ale myslíme si, že by to mohlo byť dobre. Mimochodom, tí odborári by s vami asi v tomto nesúhlasili. A záverečná téma a záverečná otázka, o ktorej sa dosť málo diskutuje na to, ako je veľmi vážna. Napríklad analytik UHP Tomáš Helebrant dlhodobo hovorí o tom, že vlastne je extrémne problematické, že máme zatvorené školy a že najväčší problém pri tých zatvorených školách nie sú aktuálne a krátkodobé škody, ako pri tých podnikateľských témach, ktoré sme teraz aj spolu rozoberali, ale obrovské škody v ďalekej budúcnosti. Prečo aj zamestnávateľia, napríklad veľkí, ale aj menší ako u vás, ktorí dlhodobo hovoria o tej zlej pripravenosti na trhu práce a nekvalifikovanej pracovnej sile, viac teraz netlačia napríklad na otvorenie škôl, keď už teda nie pre tie dôvody, ktoré hovorí Tomáš Helebrant, tak aj praktické, že predsa aj zamestnanci potrebujú tie deti mať v školách a v škôlkach? No, asi aj ja som to mal spomenúť možno, že hneď v úvode, že tie školy sú jedným z najväčších problémov uzatvárania ekonomiky. Nejde teraz len o to, že rodičia sú doma a deti musia vlastne popri tých svojich pracovných povinnostiach aj učiť, ale ide naozaj o to, že tá generácia, ktorá vlastne stratí jeden rok, to bude veľmi ťažko dobiehať. Najmä sa týka tam, kde to nie je možné realizovať na diaľku, čiže praktické vyučovanie, duálne vzdelávanie a podobne, toto naozaj utrpí zásadným spôsobom. A samozrejme aj stratia návyky, ktoré sú s tým spojené, že treba ráno o 7.30 byť v škole alebo o 8.00 byť v škole. Takže toto všetko je na škodu veci a školy naozaj by mali byť tým prvým, čo bude otvorené aj za cenu testovania pravidelného, aj toho diskomfortu, ktoré je s tým testovaním spojené. Takže naozaj je toto vážny problém. To je presne to, čo povedal pán analytik. Aj za cenu toho, že by neboli otvorené ešte možno reštaurácie, fitness centra a lyžiarske strediska, ale teda priorita majú byť školy? Určite priorita majú byť školy, pretože to je investícia do budúcnosti a my dnes naozaj cítime obrovský rozdiel a dispartitu medzi tým, čo potrebuje trh práce, to, čo nám školy prinášajú. Na druhej strane to online vzdelávanie možno prinútilo sa zamyslieť aj pedagogov, ako pristupovať k moderným formám výučby, ale rozhodne to nenahradí nejakým spôsobom prezenčnú formu výučby. Skôr to môže byť takým nástrojom, že ak to dieťa je niekde choré z hľadiska nejakej klasickej chrypkovej epidémie, ktoré tu máme za normálnych okolností, tak aby mohlo byť súčasťou online vyučovania, ale naozaj školy treba na prvom mieste otvárať. Pokiaľ ide o lyžiarske strediska, tak sám premiér, ja sa k tomu pripájam, povedal, že o ich zatvorenie 1. januára bolo viac politické, pretože do toho sa vnášali rôzne emócie typu Boris Kollár a podobne ako reálne epidemiologické, pretože jednak je to vonku a jednak tam sme boli pretestovaní, takže to riziko nejakej nákazy tam bolo veľmi mierne. Čo je škoda, pretože práve kvôli tomu, že sa bilo do politiky, tak sa jeden sektor kvázi na 3 týždne zastavil a nebolo to epidemiologicky nevyhnutné, pretože naozaj s tým testom a s tým, že to bolo vo vonkajšom prostredí a s tými obmedzeniami, ktoré tam boli, tak ten problém tam zásadným spôsobom nebol. Problém bol so stretávaním sa v domácnostiach a s návštevami a nie s pobytom v prírode. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas aj takto dištančne, podobne ako tí školáci. Dnes sme hovorili s riaditeľom Asociácie zamestnávateľských zväzov Rastislavom Machunkom. Ďakujem. Pekný deň želám.